Ja som povedal, že ste tam mali ľudí v komisiách a priamo poprepájaných. Kto sme mali? Ako sme Pani mali? Jourová nie je funkčná? Ale veď v blízkosti tých ľudí ako poradkyňa. To je ako povedať, že keď je niekto poste v politiky poprepaný z politiky. Alebo to tak, ako poviete, že my nemáme nič z RTVS. A kto vám vychoval Ostrihoňovú? Poďalšie, chcete sa baviť o tom, ako Ódor bačoval, ako ste mali nominantov po ministerstvách, ako ste si progresívne Slovensko sa pomáhali, veď tam máte všetko ja som kľudný. Ja som sem prišiel argumentovať pokojne sa budem baviť o tom, ako fungoval pán Ódor, ktorý odišiel z jedného z najväčších dôveryhodností, všetky odišli pred Ódor ste tvrdili, že nezávislý odborník a premiér. A čo to má spoločné s audiovizuálnym fondom, pán predseda? Pretože aj pani Čaputová bola vaša podpredsednička, čo kývecej rukou. Nie je to pravda? PSK klame. Ódor bol váš predseda a keď sme hovorili, že na čo dáva 20 miliónov Sorošovej nadácie, tak ste sa takto usmievali, že to nie je, my s tým nemáme, to je vláda odborníkov. Chovali ste si kádre, zneužívali ste pod zámienkou demokracie a verejnoprávnosti tieto inštitúcie. Vy budete rozprávať, my sme demokratickí, ale veď vy ste personálne majetkovo prepojení. Kto vám dal peniaze? Tí istí ľudia, ktorí založili denník Gen. Tí istí ľudia založili Zastavme korupciu. Veď vy ste jeden klientelistický produkt, ľudia poprepájaní s novinármi. Tvárite sa, že ste demokrati a nás budete označovať značkou, že SNS ide zneužívať audiovizuálny fond. Naozaj sa nehambíte? Vy ste poprepájaný personálne klientelisticky. V mene demokracie a rozporových tém, ako je LGBT, vadíte spoločnosť. Vy ste liblingy, denníka N, Smečka, Aktualít a s nás robíte zlých ľudí. Ale povedzme si pravdu, niet väčšej poprepájanej skupiny, ako je, ja ich nazývam slnečkárska skupina na čele s PS. Som hrdý na to, že sme všetky zákony, ktoré sme navrhli za SNS, a nebolo ich málo, od Medveďov, novela rekreačných až cez novelu Fondu na podporu kultúry, aj zrušenie RTVS presadili. Ono sa to deje tak, že keď sa zostaví vláda, tak v týchto inštitúciách, ktoré sú pod ministerstvami, niektorí ľudia majú pocit, že môžu napodpisovať všetko. My čakáme veľký audit v lete a očakávame výstupy kontrol toho, čo tam popáchal pán Machaj so svojím vedením. A práve aj v tomto fonde audiovizuálnom ešte ostalo na čerpanie niekoľko miliónov a my vidíme, ako sa tí ľudia správajú, ako sú poprepájaní. A práve, odpustí mi pán Valašek, aj niektorí ľudia z Progresívneho Slovenska sú aj v niektorých komisiách, sú napojení na rôznych filmárov, producentov. A niektorí producenti sa aj netajia tým, alebo aj herci, že zastupujú iné politické spektrum. Ale ja som včera jasne vyhlásil, že SNS ide o transparentné nakladanie. My sami pozeráme niektoré tie filmy, ktoré natáčajú títo režiséri, ktorí na ne kritizujú, ale nikto nás nemôže obviniť z nejakého klientelizmu, korupcie. Opak je pravdou. Práve transparentné PS a mnohí iní ľudia z toho spektra, ktorí doteraz tam vládli, boli poprepájani. Takže z toho vznikol veľký krik. My sme zvládli novelu audiovizuálneho fondu. Určite je to nie, že my ideme zostavovať komisie, ale určite budeme mať právo z pozície ministerky kultúry na to, ak sú to, povedzme, politické diela, ktoré sú evidentne na zneužitie finančných zdrojov a tak, aby tam... Aké politické diela vznikali? No tak ako asi ste videli niektoré filmy a niektorých ľudí, ktorí aj pod zámienkou politiky natáčali huľvacké filmy, ktoré mali politicky slúžiť. Ja im tú reklamu robiť nebudem, ale treba povedať, že mnohí ľudia z toho žili. Za 15 rokov sa tam poprepájali a zarábali na tom obrovské peniaze. Myslím si, že je najvyšší čas zmeniť ten systém.